Milí televízni diváci, vítajte pri sledovaní Gádzom podcastu s názvom Flashbacky. Sme veľmi radi, že vám opäť môžeme priniesť na televízne obrazovky reláciu, ktorá veríme bude pre vás povzbudením. Dnes v našom kresle sedí Branislav Letko z kapely Lch Life. Braňo, vítam ťa tu. Ďakujem, teším sa, že tu môžem byť. Ďakujeme, že si prijal pozvanie, veľmi sa tešíme. Priatelia, ja vám len pripomeniem, že nás môžete sledovať v televízii, no je takisto na YouTube kanále s názvom Godzone Daily a rovnako na Spotify a ďalších streamovacích platformách. A samozrejme, pozdravujeme aj všetkých poslucháčov v rádiu Mária, ktorí nás takisto počúvajú. Priatelia, ako, ako už je zvykom v našej relácii, na úvod tu máme pre každého hostia takúto misku otázok, v ktorej sú také rôzne otázky. Veď vy to už poznáte, či už možno trošku hlbšieho charakteru alebo trošku plitčieho charakteru. V každom prípade ja ťa bráňo teraz poprosím, aby si podstúpil našu misku otázok tým, že si vyťahneš tri za sebou, prečítaš ich nahlas a odpovieš na ne už teda za sebou Ako znamená? uznáš zavodné? Takto, jedna, druhá, tretia? Nech sa páči. Takže sú za sebou, pozri sa. <laughs> poďme, na ne, poďme na ne. Poradie Dobre. nechám na tebe. Dobre, tak ideme odtiaľto. No, posledný dobrý skutok, ktorý si urobil. Áno, hmm. zdržal som sa, keď môj syn si nechal bundu v aute dnes ráno. Okay. <laughs> to je podľa mňa dobrý skutok. <laughs> Nic som nepovedal. <laughs> A tak to myslíš, Dobre, Áno. Okay. synovi? Áno, synovi, pochopiteľne. <laughs> Dobre. <ja Bohuž>. Okay. <laughs> Čo pre teba znamená byť mužom lomeno ženou? Tak to mm -hmm. ženou neviem celkom, ale tým mužom, tak to som pánu Bohu ďačný a veľmi. To som veľmi rád, lebo sa by nemusia tak meniť nálady, ktoré mám vlastne na mojej Marte rád, lebo sa tak občas menia a potom mám vlastne pestrejší život. Áno, to som presne mal na jazyku, Braňu. Že? Vďaka tým ženám je vlastne ten život pestrejší. No, <laughs> Chvala ti, páne. Bola by to nuda bez nich. Bohu, vďaka, že ich máme počúvať. To je taký darček. Takže, ak by si mohol vyhrať Olympiádu, už to začína dobre, počúvaj. V akom športe by to bolo? Si brďo. Určite nie loptový, lebo to sa zaže nemá to lopta je normálne ďalej, ako išla predtým, takže to asi nie. U Salazianu by to nefungovalo, no. Tam som vyrastal. A ty brďo, ani neviem keď ja si myslím o tých športoch svoje, ale... Robil si nejaký šport napríklad v mladosti? A cyklistiku. A víš, tak na bicykli, no. Tak okay, by som tak to by niečo zvádol. Nejaká Tour de France no, napríklad. <laughs> Pomoc. Tour de Lamač. <laughs> Braňo, ďakujem ti veľmi pekne, že si absolvoval sa. toto som našu misku úvodných otázok. Priatelia, my s Bráňou ideme ďalej, takže sa pripravte. Toto je Gádzom podcast s názvom Flashbacky. Priatelia, vítajte opäť vo flashbackoch kresle sedí Branislav Ledko, ktorého sa budem dnes pýtať otázky a s ktorým sa budeme rozprávať. Aj keď Braňo mi na úvod z tohto rozhovoru avizoval, že väčšinou v rozhovoroch s ním sa to tak zvrtne a on je ten, ktorý na konci kladie otázky. Takže uvidíme, či sa tak stane aj v dnešnom rozhovore. V každom prípade sme veľmi radi, že je tu medzi nami. Braňo, a moja taká tradičná otázka pre každý, každého hostia, ktorý príde do flashbackov je je otázka na ten moment obrátenia, na také, také stretnutie so živým Bohom. Povedz nám, kedy si ho ty a ako si ho zažil vo svojom živote. Tak bolo to v dvoch fázach. Tá prvá bola na jednej primici môjho kamaráta, kde som sa už za veriaceho až tak nepovažoval. Robil som všetky možné duchovné veci, ale neboli to veci Božie. To som vtedy ešte nevedel, že všetko duchovné nie je Božie. A tam som tak Bohu nadával, že teda je taká nula, nikto, že som sa vždy modlil, nič neurobil, nič sa to neposunulo, všetko bolo ešte horšie. A zrazu som si že stojí predo mnou a mi hovorí, mám ťa rád. Tak hovorím, to si môžeš tak akurát niekam strčiť, ale mám ťa rád, si prídeš, nie, a všetko bude inak. A on mi hovorí, mám ťa rád takého, aký si. No a to ma úplne dostalo to hovorím si aj, o s sebaukajaním, aj s pornom, aj s, s klamstvom, aj s tým všetkým. Áno, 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 Ja zkrátka nenávidím riech, ale milujem riešnika. on si, ty brďo, neskončí to, keď vylezám z toho kostola von. Hovorí, nie, to je nekonečný príbeh, to je navždy. No a ešte mm. som sa tak pýtal aj najmä taký vzťah, ktorý som v tom čase mal a nemal. A on povedal, že áno, ale pomaly. No a vlastne tak to platí na Martu stále. 5 rokov sa vám Boh dal čistého vzťahu. No a krás, krátko na to, asi o pol roka na to, som mal také stretnutie s ľuďmi, ktorí boli príliš nadšení z Boha, až tak, že som odtiaľ ušiel. vo taký úplne, že... To bolo hrozné. Čiže to skôr odradilo, hej? Odporné. No, <laughs> takže no, som odtiaľ ušiel, že fuj, to je, to je, strašné. Ale keďže ten bývalý obrátený panker bol taký neodbitný, tak náš kamarát Rišo odobral na stredko.

na prebohu týždňa nejak tak dozrelo to vo mne celé, že asi tomuto Ježišovi, ktorého som pol roka predtým stretol v tom kostole, svoj život odozdať chcem. No tak keď som tam prišiel na ďalšie stretko, som tak dúfal, že nebude ten človek. A viete, kto mi otvoril dvere, no tak bol to on. <laughs> Pýtal sa o dverách, chceš si viesť svoj život ďalej sám, alebo chceš to vydať do rúk Bohu. Wow. Hovorím, tak už horšie to nemôže byť, tak asi Bohu. Keď si to vedem sám, tak asi radšej jemu. Tak som sa so mnou modlil hneď vo dverách, takú modlitbu odozdania života Ježišovi a žiaden napis na by sa nestal a mi povedal on, že, že teda mám čítať teraz písmo každý deň. To je, keď máš tú zmluvu, ten malé písmenka na spodku, to, no a je to tu, ok. <laughs> dal, mi, dal, mi, takú malú bibliu a dal mi tri farbičky, žltú, modrú, červenú, že mám si počiarkovať, on, no čo bude biele pri mne, lebo tak na všetko drží tak dva týždne, ako nadcha, nadšenie, do dvoch týždňov aj po nich. Takže som si hovoril, že skúsim to, tak žltou, že čo je, kto je Boh, červenou, že čo je o mne, modrou, čo je o iných a keď som to večer otvoril prvýkrát, tak hovorím si, je, yeah, toho poznám, tomu som vydal život, tomu patrím a začal som to počiarkovať, takže je to 28 rokov, no, wow. a stále si s ním niečo počiarkujem, vypisujem, chodím, rozprávam, hovorím. Som myslel, že ma to prejde, naozaj po chvíľke, ale teda jeho to neprešlo. Wow, takže to nebolo len chvíľkové nadšenie tým pádom. Ja som si myslel, že bude, ale nebolo. <laughs> <Že je> to... <laughs> čo sa stalo potom? Založili ste možno nejaké spoločenstvo a neskôr vznikla kapela. Aký bol ten vývoj potom, čo si zažil toto z moho? Tak len tak zrýchli. My sme to spoločenstvo už vlastne mali. Ono bolo na prípravu na stretiek a táborov pre deti. Sme ako vedúci. No a z toho stredka sa stalo niečo úplne iné. Keď sme sa stretli o dva týždne na to, keď jedna z našich povedala, že má problém doma, že mama sa nechce vrátiť na Slovensku a že majú prízovne za ňou, to sa nedalo, na vec, tak sme to vlastne len tak nejako v modlitbe celé Bohu dali. To bolo v nedelu. V pondelok mama zavolala, že je smutno, v stredu, že jej dirigent nepredlžil zmluvu a v, tom, v tej inej krajine a že ona vlastne sa v piatok vracie naspäť. No tak keď nám to nedelu povedala na stredku, my sme skákali od radosti, že ten 12 tak musel klesnúť nižšie, v ktorom sme to stretkomali. No a tedy to vlastne bolo tak, že ona nám o 5. to celé povedala, my sme mali radostné chvály a o 20 minút neskôr ona hovorí, že doma ma zabijú a to bolo 10 hodín, čiže 5 hodín sme mali čas chvál a my sme si to vôbec neuvedomili. To bol wow. taký čas, že 20 minútov ok. radosti s Bohom. A to trvalo niekoľko mesiacov vlastne takéto niečo, že tie chvály boli také automatické. A z toho vzniklo potom to, že vlastne Ríšok, ktorý vedel to spoločenstvo, ten sa snažil, aj mal takú kapelu, oni chodili po Slovensku, takže on bol taký, že evangelizoval po Slovensku. Mm -hmm. A ja som zase zasadol dohromady, že budeme robiť chvály v Lamači pre to spoločenstvo interne. No a z toho vznikli také strednejšie omše, osmičky, ešte s Duron Drobným, ktorý tu vlastne to mal ako kniaza. Pri tom boli také chvály na omši, po omši Adorka a sa postupne pridávali ľudia, vždycky niekoho dovliekol, napríklad takého chlapca v tričku Sepultúra, tak on že bude hrať na bicích. No ako akože tam bude hrať na bicích a ja som povedal, že to zabije, keď to ešte dva kopáky vyťahol. Mm. <laughs> potom 16-17 rokov bol náš ubeník, ale <laughs> jeho obratenie bolo až na prvom tábore, ktoré bolo potom, lebo dovtedy to tak, že akože on si prišiel zahrať. a a ja som to tak trpel. A vlastne, keď dostal prvý zásah, tak jeho prvé slova boli, Ďurko náš, povedal, že vždy som to hľadal v hudbe a tam som to nemohol nájsť. A zrazu som to našiel Bohu. Wow. Pre teba bolo hneď od začiatku potom stretnutí s Bohom, prirodzené zobrať do rúk gitaru a vyjadrovať mu tú svoju lásku k nemu cez chvály? Alebo ako si v podstate začal viesť chvály? To v tom kostole bolo celé inak. Mňa tam dovliekli, keď som mal nejakých 6-7 rokov. A keďže som vôbec nevedel spievať a môj otec Lušničiar nevedel ani zistiť, že spievam, prší, prší, lebo si búchal hlavu, hlavničku, že to snad nie je možné, že prečo môj syn nemá udobný sluch, tak ma dal, chcel ma na, na kontrabas, že niečo skúsime. Ale tam som nedoťahol. Takže, mm -hmm. takže dal ma na gitaru. No a vlastne ja som tam sedal v Lamanskom kostole rovno pred bedňou, lebo tá na mňa hučala a ja som si tým pádom mohol spievať, koľko chcem, keď, som, keď sa mi neušla košela ministranská, lebo tam bolo 30 ministrantov, 20 košelí, takže už bol problém. Takže tak som sedel, som si spieval a tak sa to nejako zmenilo. Tam sme vlastne potom začali s nimi hrávať, sme ich vystredali tú partiu a v tom kostole to bolo také prirodzené, že tam skrátka to bolo sobota večer rozložiť, nácvik, nedeľu nedelu omša, po zložiť a o týždeň znova z Dubravky chodiť pešo. To má to je taký kuzlo, lebo nechodili autobusy vtedy. No a vlastne, keď sme sa tak nejako obrátili, tak prirodzene sme začali hrávať aj stredy, omše. A to bolo také automatické. No, ten chlapec, ktorý vtedy s nami viedol to stredko, to bol Braňo Škripek, a to prezradím na neho, tak on vedel tri akordy, ale nevedel, kedy ich má použiť. To znamená, že keď on spieval, že keď sa milujeme, drodečko, ja som mu to už tlačil psychicky ten akord tam, ale ja som odohraný už 15 rokov na gitare. A navzájom. Boh je v nás. A Braňo, je, to je môj duchovný otec, takže, takže on toto vie, moju takú rozprúženie na začiatku. Takže potom sme tie gitary zobrali postupne, my a sme vystredali, ale musím povedať, že on tie svoje tri akordy, ktoré ledva dotlačil na to miesto, tam bola taká Božia prítomnosť, že my sme revali všetci. Ale nie preto, že to nevie zahrať, ale preto, že tam Boh tak bol prítomný. Takže, takže ja som si povedal, že potrebujem to, čo má on. Ja si viem hrať lepšie, ale nemám tu Božiu prítomnosť. Wow. A Boh mi to potom postupne dal. Ako, ako? Ako? <laughs> no takže som začal s ním chodiť, začal som čítať to jeho slovo, začal som si uvedomovať, že on tie veci robí úplne nejak ako mm -hmm. ja. Tam často opakovali sa veci, že to mám robiť z jeho moci, z jeho sily, tak sme tie veci začali postupne dávať kopia. a vlastne jedna z prvých piesní, lebo ja som jednu preložil ešte, ešte predtým, takú, takú starú, nejaké kapely Petra, mm -hmm. tam bolo, že Veď ma z dolných nádvorí, ďalej za oltár, taká, taká chvalovka. A potom vlastne taká moja prvá piesň bola, keď som večer a som tam sa zbuchal v čistote celé zle úplne a hovorím si je, a teraz Boh bude na mňa zlý, všetko bude na nič, zrazím ma o to, nespravím skúšku, čo ja viem všetko ostatné, musím si rýchlo A vtedy som si uvedomil, že ale môj Boh je ten istý ako pred 5 minútami. A on mi hovorí, ja ťa milujem rovnako. Tak ja som si len klakol v tej izbe a som zobral gitaru a tá piesem prišla sama. To bola taká piesem, že ty si môj pán, ty dvíhaš ma, tak príde, zachráň ma. Ja padám po ťarchu svojich vín, a ja som si uvedomil, že naozaj, že Boh sa nezmenil, to ja som sa zmenil, to mne sa zmenili okolnosti, ale že môžem prísť ku Nemu a je to teraz niečo, niečo úplne iné. No vlastne vtedy mi tak zobral taký ten, ten strach z Neho. Mm -hmm. ale, a náradil to bázňou, čo je niečo úplne iné a to je, že kto si Bože, že povieš jednu vec a ťa hviezdy poslúchajú, máš verité naše meno v našich dlaniach, že miluješ nás napriek tomu, že nás poznáša tam som tak zmenil, taká potom prišla, že bázen to bolo hneď za na to po nejakej tej našej večernej omši a tak. Braňu, vy ste sa na začiatku s chalami vlastne volali Lamačské chvály, keďže ste boli z Lamača. Potom ste sa premenovali na lámačské chvály, keďže mm. už ste všetci neboli z lámača. No, keď nahrali prvú kazetu a hovorili, že názov, tak oni ty vole, názov, čo je, aký názov? Takže tak dáme to, že chvály, no tak lámačské chváli. No, každý to poznal pod tým, lebo tam sa chodilo na chvály. Nám, Však boli na rôznych miestach, Bratislave vtedy nejaké stredka. Potom som boli na jednej konferencii a jedna, jedna, jedna Češka, ktorá je taká, tiež, sú o chválach v Čechách, ona to číta, že jo, chvály, to je takový mocný, to je o a my, že, oh, zmeníme názov. Dáme tam dlženie. To je dosť dobré. Potom sme sa pokúšali to zase dostať našim kamarátom, angličanom, cez ich anglické ústa. No tak to, to je šanca. Ako to sme skúšali, ako nič normálne sa to nedalo. Tak sme dali iba, že, že LH, skratku. Tak oni došli s tým, že LCH a potom jeden došiel s tým, že, že Love of Christ Hills. wow, že to je dosť dobré, lebo to vlastne aj tak nejak fungujeme. A potom začali sme tie veci tak nejako dávať naživo, tak vzniklo z toho Elcha Live, ale ja ti neviem. To, je ne, to vorím... je krásna geneza. Ďakujem ti veľmi že prečo môže niekto nás názor kúpiť, že S2G Benda je to super, vieš, že Sing to God, alebo, a... <laughs> veským, a, my tu musíme takéto niečo zložiť. No. Ale ľudia to aj tak nejako na to zvykli. Super, <laughs> čo to ale aj, aj to nesie to posolstvo v podstate, no. nie toho, čo sa... Dal by sa povedať, možno aj deje počas tých chvál. Áno, je to tak, lebo aj SPREG menil význam toho slova, my sme sa ne, o tom teraz bavili predtým a <laughs> ja si stále pamätám, čo to bolo na začiatku. A s tým sa už moc že? <laughs> Ak by ste chceli vedieť, čo to bolo na začiatku, dajte do otázok. Dajte do, do otázok prípadne do súkromnej správy. <laughs> <laughs> ale náhodou dostali ste sa z toho. Je to dostali super. sme sa z toho a, a ste s tým nie. Áno, aj dobre, zase. Pani, sú vypočuté. Braňo, ty si preložil okrem iných aj pieseň od Martina Smitha s názvom Summer of Love, Úžasný pán. A ja som videl, že Martin Smith mal nejakú fotku na Facebooku s nejakou takou keramikou tvojej manželky. Viem, že ste sa viackrát stretli. Ste s Martinom aj osobne nejakí priatelia a máte spoločne vzťah? tak to rozdiel ma nejako tú otázku. Veľa otázok naraz. Jednoduchý, však. vieš, Odpust. ale to v pohode. Tak prvá bola, že Summer of Love, tak to som nepreložil ja. To milo že Miloš zo zboru Viera. A mi to strašne páčilo, že vlastne to Summer of Love, my sme to nemali Summer of Love, my sme to mali vtedy tanky ruské, však teraz to podobné. Ale to, my sme to tam v 68., keď oni mali Summer of Love, leto lásky a kvetinkové a všetko, tak on na to vlastne nadviazal. A tento Milo to preložil ako úžasný pán, tak to nás dostalo. Tak začali vlastne hrávať, hrávať. A keď na niekto hovorí, že to sme my, tak no nie, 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 to Aha, ako, je okay, to. Len, ja som tiež pôvodne si myslel, že, že to je so piesň, ktorá vychádza od vás. to a robíme mu reklamu <laughs> tomu Milovi, ale <laughs> Milo takto prekladá piesne tiež. A potom to ďalšie, Marta urobila naozaj taký kruh z hliny uh -huh. a na ňom vlastne boli slova, ale piesne Waiting For You. Čakám teba král, sme to vlastne, taký uh -huh. ťažký preklad Waiting Here For You, no, ten král, ale predsa no, nejak to, to podarilo. A tu nám aj schváli normálne, že ako oficiálne, že teda môže to tak byť, tak normálne. Čiže vy oficiálne... ako keby musíte poslať, že to ako ten preklad bude No, doslovne, tak... Čo to bude znamenať v slovenčine? Aby Patil... to taký schváliť. To je taký, taký papier s troma riadkami, s takými... Á, uh -huh. ah, pardon, s <laughs> <laughs> ja, takými... Vidíš moje mikrofóny. S troma takými slovcami a v dne je jedno, že originál, uh -huh. potom, že, že voľný preklad, okay. doslovný preklad a potom preklad z toho naspäť do anglištiny, aby uh -huh. vlastne pochopili, čo to je. A potom vlastne z toho oni spravia, že autorom... A, a, že áno, a author recognized version. Čiže to je autorom rozpoznaný originál piesne. Aha. Takže to nám aj takto prešlo. No a s Martinom sme sa stretli párkrát na nejakých konferenciách a na kopec bláznivých miestach. Keď bol tu na Bratislave, tak naše dievčatá z Lamača, naše manželky sa so tak vrhli okolo neho, odfotili a že crazy Slovakians. <laughs> a potom asi to videl jeho manželka doma, sa musel vysvetľovať veľa vecí. <laughs> a tak sme sa stretli ešte na ich miestach a Raz to bolo tak, že my sme akurát boli v Bruseli, keď oni tam hrali. Takže my sme vlastne tam prišli a on pozerá, že what are you doing here? <laughs> čiže, čiže hovorí, ty nás poznáš. A on hovorí, že pastor, pastor <laughs> Áno, že horší pastor možno, ale <laughs> ináč tu nič nemám. Tak sme sa ešte párkrát takto stretli na nejakých konferenciách, ktoré boli o chválach, čisto o chválach, mm -hmm. tak to bolo celkom milé. A potom naposledy to bolo... Takže keď sme ho stretli vo Viedni, krátko na to, ako v ho Bruseli hovorí, že vy, vy sa prenasledujete, hovorím, nie, ty lozíš za nami. <laughs> tak mne to je veľmi vzácne, že človek, ktorý je introvert a nevedel ľuďom ani sa pozrieť do očí od mikrofónu. V čase, keď my sme boli v Anglicku, tak mali prvú kazetu, my sme tam žili s Martou akurát na rok, sme tam chodili preto na tábory, pomáhať do tábory, do komunity, do otvorených dverí. Oni vtedy len začali, mali prvú kazetu a bolo veľmi sympatické spôsob, ako komunikovali. Božiu prítomnosť. Bolo to veľmi tak netradične, lebo to bolo aj s kapelou, so všetkým. My sme vtedy boli jedni z mála takých, čo mali aj kapelu. Rieka života mala. Tí boli, tí už ťahali, to bolo super. A vlastne v Lamači to vždy bolo s bubnami, so všetkými, čo babky samozrejme nám, babičky hovorili, že kam ty kotle zase taháte. <laughs> <laughs> takže, takže my sme museli poupratovať kostol, potom sme mohli rozložiť kotle. <laughs> takže to bolo také, že je super, niekto nie to robí tiež takto. Ty si to už bráňu trošku načrtol, ale ja by som sa ešte trošku viac spýtal na to, v čom ťa ten Martin Smith inšpiruje? Um, spomínal si Božú prítomnosť, nejaký jeho prístup k tomu celému, koniec koncov viacero piesní máme od neho preložených, takže predpokladám, že niečo tam je. Spôsob, ako vyjadroval veci, ktoré žijú s Bohom, nebol taký ten bežný tudstový, ako sme to mali vtedy tu nebolo pán, zastavil sa na brehu. No však super, ale no zahraj to s bicimi, no. Zaspíj ti bubeník. Krásny trojštotový valčíček, perfektné, super. A on zrazu spieval to Did you feel that mountain stream? že cítil si, ako sa vrchy trasú, keď sa ľudia začnú, začnú zhromažďovať a spievať chválu Bohu a hovorím si amen. Zažili sme to. Začal popisovať veci, ktoré sme zažili ktoré sme niekde nás oslovili alebo našim niečím hlbokým, čo sme s Bohom mali a on to vyjadril a hovorím si, wow, však ten chlap je veľmi veci. Niektorým sa som nerozumel, niektoré boli na mňa príliš také, že nehovorili to, čo sme žili. Ale tie, ktoré sa dokázali modliť, tak to bolo automatické, že mňam, poďme na to. Obsession napríklad. A takéto. Áno. Braňo, um, modlite sa aj doma? Chválami s manželkou? Veľmi radi veľmi radi. Teraz to už nie je tak často. Máme spoločnú modlitbu a to tak neskôršie, že keby sme začali hrať, tak na druhej strane našho dvojdomu presne o čo sa modlíme. Ale aj, aj, stredka, aj ostatné, aj vlastne gitaru, ja ju nosím so sebou všade do nemocnice, takú malé gitalele, keď je. A keď je úplne najhoršie, tak aj teraz vytenieme gitalele a ideme na to. Treba niečo premodliť večer, tak... Proste berieš do ruky aj. gitaru a... Áno a ide sa aj po byte, alebo aj cez deň, alebo akokoľvek. No ale večernú vodu už s deťmi máme, máme hovorenú. Mm -hmm. Praktických dôvodov každý má to svoje, čo prejde a spolu sa potom za to modlíme. Braňo, povedz mi, ty vlastne toto, čo robíš, robíš naplno. Nemáš žiadnu nejakú inú prácu, ktorú by si robil. Dalo by sa povedať v tom našom možno nejakom modernom kresťanskom slengu, že by sme ťa pomenovali ako takého služobníka na plný úväzok v úvodzovkách. Mm. Kedy prišlo takéto tvoje rozhodnutie slúžiť Bohu naplno s tým, že budeš závislý len na ňom, aj mm -hmm. čo sa týka tvojho príjmu? Tak sme sa vrátili z toho anglického, tak ja som naozaj túžil slúžiť Bohu. A tužil som aj nejakým spôsobom z niečoho žiť, tak som si vlastne tak nejako, keďže som dostal takú radu od duchovného vedenia v tom čase napíš si, ako tvoja práca má vyzerať, tak som si vlastne napísal tých pár bodov a do týždňa som ju mal. Wow. Tak som sa potešil, musel som ju trochu upraviť, lebo ja som ju mal cez víkendy a Marta robila v týždni na škole a ja som mal takú výjazdovú, takú, takú podnikateľskú činnosť, a hovorím si, takto musím to zmeniť, tak potom ešte jeden bod k tomu pridá, že v týždni. A Boh mi to naozaj dal. Tam ja som mal aj to, že som chcel zarobiť, aby som mal na rozdávanie, jazdi vlastným autom vlastný telefón, to tom často nebolo celkom bežné, a byť pánom svojho času, tak to všetko mi vlastne dal. My sme tedy pobehali Afriku a ja neviem všetko možné ešte, lebo som robil pre nejaké firmy, ktoré, pre ktoré vlastne vedel ohodnotiť to celé. Takže to bolo, to bolo super a vo obritom sa vlastne slúžili. No a jak začalo to postupne nejak tak z tej služby kopiť, tak už to nebolo čas, nebola to čas. Dokiaľ sme nemali deti, sme chodili s Martou na všetky služby vlastne spolu. To bolo super. Keď prišli deti, s Bože milosťou, my nemôžeme mať, Boh nám ich dal, čiže to je úplne úžasné, tak už to bolo treba nejakým spôsobom posúvať. No a potom vlastne sa ten čas ťažko rozdeloval medzi, medzi prácu, službu a rodinu. A som si vlastne hovoril, že to takto nemôže ísť ďalej už po, po 21 rokoch vlastne, čo som, čo som pracoval, slúžil, robil, podnikal, tak si hovorím, že tak niečo z toho treba vynechať. Mm. Rodinu to asi nie. A službu to sme nechceli ani jeden. Že to, to, by sme nechceli pustiť naozaj. Že čo budem slúžiť v 80 potom? že chytím gitaru a ideme. A, tak, tak som si povedal, že tak, ak to Boh chce, tak on sa postará. Takže my sme vlastne nejako zrušili to podnikanie. Nešlo to hneď, ešte také nejaké medziobdobie som tam musel spraviť. No a vlastne potom sa nám postupne zmenila aj kapela. V roku 2013 sa cháni úplne obmenili. To bol taký rok, kedy som si úplne uvedomoval, že žiadne nové piesne, nič sa nedeje, ideme úplne na tesno. To bolo euro, bolo niekedy jediné, čo som mal v ruke. A už ani to potom nie. Jedno. A chlapci, nejak to už tiež neustáli, tak sme to tak nejak, aj, aj také veci v ich živote, v moj, mojom živote všetko, tak sme si povedali, že ideme ďalej, kto sa pridá, sa pridá, pôjdeme, keď budeme chodiť dvaja, my povedal Tomáš, budeme chodiť dvaja, Kupko povedal, tak budeme traja, mm -hmm. tak budeme traja, v pohode. A <coughs> to bol taký čas, kedy vlastne som aj ja hovoril Bohu, že ty sa nudíš na chválach, ja sa tam budem tiež nudiť, ale ja to s tým neprestanem, že dokiaľ sa niečo nezmení. No a m, tam pridal sa potom postupne, prišiel chrobačik sa chalani tak nejako preskúpili. Maťo prišiel do kapely zvukár, čo vtedy nebolo vôbec bežné. Som veľmi vďačný, že Maťko je v kapele. A tak sa to celé vlastne odlepilo. Ešte ma zobrala kamarát do Viedne, prekladať na nejakého chlapíka. Ja som nechcel ani ísť, uvrím, vieš čo, ja... Za čo sa modlím, je hrozné, Modlím sa za uzdravenie, ten človek zomrie. Čiže ako keď sa začal nájkom modliť za uzdravenie, že no, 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 ja som v pohode. Už to bolo také. <láž> Takže hovorím si nič. A potom som nejakého chlapíka tam v Robkozi našiel, že poď prekladať do Viedne. To David Hogan a hovorím, ešte idem. Že keď... Tak a on hovoril o Božom ohni. Už predtým som tomu načítané o ňom. Hovorím, to aspoň si pozriem, či ja existuje. Človek s toľkými zázrakmi. No a ten, keď sa za mňa na záver, sa mi vyhýbal celý čas, úplne vyložené sa vždy vyhol, ja som šiel na modlitbu a ja tak odišiel inde. A na konci teda sú tak zastavili a a, a on, si sa tuším vyhýbaš. A on, že všimol si si to? A <laughs> <laughs> on, že hej. A on, že ale že už si ready. Hovorím, že vieš čo. A, a každý sa pýtal, že čo chceš? Ja sa pýtal, že Whatsapp, čo sa deje. A hovorím, no tak mám 42 jak a za čo sa modlím, tak dopadne zle. A on, že viem, čo potrebuješ. Oheň z neba kvôli tomu som tu. A on sa tak pozrel na mňa, ja som tam stál, I že keby si mal dva mechy cementu do ruky, že nepohnem sa. A ľudia padali, on nikam, <laughs> ne, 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 nič. A on tak sa všetkým začal sa smiať, hovorí, OK, a hovorí, fire! <laughs> Iba jedno slovo, mene Ježiš. A ja som si hovoril, môžeš si robiť, čo chceš. A zrazu som si vedol, že ja klačím. Ja no. neviem, ako. Mne. ja som zrazu bol na zemi. A ja som taký prekvapený z toho. A on sa len zohol, tento starý pán ku mne a hovorí tak, a teraz máš to, s čím ja každé ráno v džungli stávam. Zasmial sa, odišiel preč. No ja som tam ostal ešte chvíľu a hovorím si, to je sila. Nič nevnímam, nič necítim, ale prečo som kvôli tomu, že som chcel viacej Božieho ducha, viacej Ježišovho ducha do svojho života. A okej, okay, tak to o viere príjmam a odchádzam na ďalších chválach sa postavil niekto z vozíka, na tých ďalších niekto prišiel s tým, že bol luchý od narodenia a počuje, na ďalších niekto, kto bol slepý, zrazu povedal, že vidí. A vlastne od toho roku 2013 na každých chválach sa udeje nejaký zázrak. Na každých jedných. Ani jedni nie sú bez toho. Wow. Bráňo, my sme v tejto chvíli vyčerpali náš čas pre televíziu Noe, ale v tomto rozhovore budeme ešte pokračovať na náš YouTube a na Spotify. Priatelia, vás pri ozbrazovkách pozývame dopozerať tento podcast s Bráňom Letkom, budeme sa rozprávať ešte ďalej aj o veciach, o ktorých Bráňo pred chvíľou hovoril. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste nás pozerali a tešíme sa na vás v ďalších flashbekoch. Dovtedy vám prajme veľa, veľa požehnania. Majte sa krásne, ahojte. ahojte. Priatelia, v tejto chvíli plynule, úplne v tomto rozhovore ideme na náš YouTube uh, God's on Daily, ktorý môžete odoberať, môžete ho lajkovať a samozrejme môžete ho aj komentovať. Píšte, čo vás inšpiruje, čo sa vám páči, čo sa dotýka vášho srdca v tom, o čom sa s Braňom rozprávame dnes. Pozdravujeme opäť všetkých tých z vás, ktorí nás počúvajú na Spotify a v rádiu Mária. Braňu, ja aby som plynule úplne prešiel ďalej, ešte predtým ešte položím otázky z Instagramu. Hovoril si, že ten rok 2013 bol taký prelomový v tej službe. Že, že proste od toho momentu, kedy si prijal ten oheň z neba, mohli by sme povedať, tak sa začali diať veci. A vy s kapelou a so službou LH Life ste známi aj tým, že chodíte na rôzne periférie. Napríklad väznice. Bavili sme sa mm. pred týmto podcastom, že aj zajtra sa chystáte slúžiť vo väznici. Tešíme sa. Povedz nám, ako sa Evangelium dotýka väzňov a čo sa deje v tých väzniciach, keď tam slúžite? My sme chceli vlastne kvôli tomu, že máme také, také heslo, že dostaneme chválu do každej jediny a že vlastne tá väznica tam je 1200 10 mužov, len starosta sa ináč volá. Takže je to, sedí to s tou víziou a s tou túžbou. A po jedných chválach v Beckove prišiel za mnou taký mladý muž a hovorí, že prosím ťa, môžem si o chvíľku hovoriť, to tam je bežné, človek vieš, tak poznáš to, balíš káble a niekto niečo chce, alebo modlitba, alebo tak, však, ešte modlitba je v pohode, ale keď nejaké otázky ťažké, tak to by som niekoho radšej niekoho iného nechal odpovedať. A hovorím jasné, kľudne, a on hovorí, že či by sme ako nesteli ísť do basy. A hovorím, ty tak ty si snad ani, ale teba, teba, snad snaď posiela Boh. A on hovorí, ne, ja som tam pedagóg, ja tam mám 100 chlapcov a oni musia očuť do tom Kristovi, čo tu vyprávaš. <laughs> <laughs> Dobre, OK. Hovorím, výborne, není otázka, že či, iba kedy. A on že 14. mája. Hovorím, brďo, a to bolo v januári, vieš. Hovorím, <laughs> že, wow, ja sa to tri týždne modlím. A on hovorí, že, no, že ja to už vybavujem, že hovorím, chcem tých najťažších, chcem doživotných, že to ti nedajú. Že tam mi ani karta nepípa. Hovorím, aha, to ja tomu nerozumiem, ale že ja som tam 17 rokov. A hovorím, dobre, tomu vôbec nerozumiem. A on že ty sa budeš modliť, ja budem konať. OK, nechá, videl, že tomu vôbec. Ja hovorím, ja nechcem najľahších, ja chcem najťažších. A tak naozaj nás tam dostal, trvalo to 3 hodiny. A keď sa postavili pre tých chlapcov, ich tam bolo 48. To bola taká pomerne malá miestnosť. Taká telocvičňa to bola vtedy, ale malička. A ja som stále myslel, tam príde o tí tie plexiskláči, vieš? No tak že... policajti, že tam budú ano, strážiť, ano, chrániť. No, presne, rozumieš tomu tiež? Tam, ja som videl fotku, na ktorej tak hráč, tak sa pozráš do zeme. Ale tiež a mám podobnú skúsenosť. A a palce, a ja som a na to tak. isto. neprišli Nemrišli. ani nám. A ešte, ešte ten myšov, vieš, ten kapitán ten ešte odbiehal a bol tam jeden, ktorý to mal strážiť a ten bol taký nervózny, keď sa povedal Ježiš, že si skoro išiel odplúť na chodbu vždycky za každým slovom. Ježiš vybehol von a spustil Slovensku nejakú túto že vybrané slova a dostal som úplne prekvapený, čiže vlastne no, no, však nič. A tak sme začali iba normálne pesničky, spustili sme chvály, jedna piesen, svedectvo. Bol tam s nami Černoška Glória, sa postavila a hovorí, že bráňu mám pre nich slovo a vytiahla Bibliu. No a ja som siahal po mobile, mobil na zamknuté zamknutý v skrinke. Hovorím, ah. tak Gloria, čítaj pomaly. Ona z Bostonu, vieš, Černoška, hovorím si skús pomaly čítať. A ona hovorí, to vám jednoduché. Pán mi dal pre vás slovo, ak ťa aj otec a matka opustia, ak ťa zradia, ja ťa nikdy neopustím, ja ťa nezrieknem. A hovorím, ty brďo. To je, ak by prečítala, úplná zmena atmosféry. To bolo normálne, že keď prepneš, vieš, keď zapneš svetlo, pum, zase to je úplne niečo iné. A potom sme mohli vlastne hovoriť ako Ak som svedčil o našich deťoch a takto sme išli ďalej. Každý jeden hovoril nejaké svedectvo, vždycky piesne, svedectvo. My sa vysvetlili, že to sú piesne, ktoré nie sú koncertom, ale tak to bol Žan 23. Páne môj pásti, nič mi nechýba, mi všetkým chýba sloboda a, a podobne. A na záver vlastne tam bolo vidieť, že keď sme im povedali výzvu, že po, poďte odovzdať život Ježišovi, že Robko predtým hovoril, že on je advokát, má zomrieť, on je, ty by si sa sa bol dostať, my by, by sme ti tu vysvetlili. A on hovorí, že so mnou by si nič neužili, že ja som mal zomrieť na rakovinu a že nebo vrátil život. Tak to bolo také zaujímavé. A potom, keď bola výzva odhodenia života, tak sa so vlastne všetci postavili. A to si len videl, že jeden predýcháva, ďalšie mu tečú slzy, že úplne polici, ďalšie hlava zhodená dole, aby nebolo nič vidieť. Ale úplne to bol taký zásah, že sme ostali hotoví. Potom prišli za nami, sme nespeli ani s nimi hovoriť, ale prišli nás no to objímali všetko, to nás tam vyhadzoval, ich vyhadzoval. Ešte našu dodávku, ten kamarát mal ísť 5 km za hodinu, išiel asi 30, tak za nich printoval, ten s toho spravil. <laughs> <laughs> tak Mišo hovorí, ty ho tam rozoberú do šrobíka na vratnici. No, všetko zlé si vieš predstaviť, že všetko, nič sa nevedel vôbec, čo máme robiť, ako máme. No a na záver prišla nejaká pani a ona hovorí, že neverili tomu, čo vidia na kamere, lebo tí chlapi tam nevydržia sa ako 10 minút, že od vás od dnes, chceme to očúvať. Mm -hmm. A tu nás vyše hodiny to bolo, ešte to trocha natiahli a ona, že na budúcu dáme v sobotu. A že na budúce bude nejaké na budúce, to bolo v týždni. A ona, že hej, hej, lebo toto bolo vidno, že to bolo úplne čo iné. A tak na ďalšej krát sme tam boli Tajka Kinosále, tam ste boli aj vy. Mm -hmm. A tam prišiel aj kniaz, otec Rasťo, A on vtedy hovorí, že nemusel si chodiť do roboty, my sme ti prišli pomôcť, že aby si mal ľahšiu pastoráciu, otec Rasťo, A on, že musel som, lebo vlastne vždycky ma čakajú tak jeden, dvaja, keď prídem do roboty. Ale potom, čo ste tu boli, takže 28 chlapov stalo v ráde na spoveď. Wow. A vlastne ten základný rozdiel bol v tom, že v Leopoldove sú všetci nevinní, pochopiteľne. A tu bolo 28 vinných. A to je podstatný rozdiel. Od tej chvíli vlastne začalo spoločenstvo, Michal potom začal snímať krúžok biblický a sa to postupne začalo rozširovať, lebo oni ich posúvajú z väznice do väznice, čiže nám otvorili dvere ďalších väzníc, keď začala tá hlavná hradba Leopoldov, otvorilo sa ďalšie. Vlastne potom aj vy ste boli a je to vzácne. No ideme zajtra. No, Braňo, a dostali ste sa aj k tým doživotným, ktorých si spomínal? Podarilo áno, sa to? Áno, najprv sme tam dostali, že samého, a tento otec Ráste spolu s pedagógom sa dohodli, že budú mm. na doživotné. Čakal som, že budem takto sedieť one-to-one s niekým a že zo pármi ich postupne takto by som sa mm. mohol s nimi stretnúť. Ale dali mi o malej celi, ktorá bola zmenená na obývačku, čerstvo. Či tam bol koberec, breže boli na bielo, <laughs> to bolo strešné hore na vrchu a nejaká sedačka tam bola, nejaký gauža zaujímavé. Tak a tam ich sedelo 6. A hovorím, to ste už niekedy robili? Že nie, že to je prvýkrát, že to vyskúšame. Ja pozerám, taká malá kamerka iba hore, na uh -huh. tých, ja neviem, či 6 dverí, <laughs> keď sa tam dostaneš. Tak som tak prehltol. A že ešte si musím odskočiť. <laughs> tam boli tie hviezne mená, ktoré všetci poznáme. <laughs> ich tam sedelo 6. No tak ja hovorím, chlapci, ja som sa modlil, Pane Bože, dostaň ma do basy a na to je jeden z tých najznámejších hovorí, no my sa modlíme, pán Bože, dostane nás basy. a my sa boli kamaráti. A hovorím, vidím. tak sa modlíme aj vy a ja, takže to je super, to máme spoločné. A, ostatné, to vám prišlo svedčí o tom, ako Boh odpoveda na modlitby. No a vlastne po hodine som bol úplne aj ja hotový. Ešte keď sme končili, tak jeden z nich hovorí, že zahraje ešte ovečku. Hovorí, ovečku? chlapi, to som už hral v každej materskej školke, že budem rád nejaký s vlkmi ovečku, to som nečakal. A <laughs> z o tu a ten druhý hovorí, my sa ju každý večer modlíme, že ach, to, ktorý som o to ja, ja, Takže Tak spolu uhrávam. sme sa rozlučili ako, ako naozaj, ako bratia v pánovi. Takže to bolo také zaujímavé. Potom priniesli druhú skupinu, tak tá bola špecifická, zase iná úplne, tam boli tí, ktorí sa nemôžu navzájom stretnúť s tými mm -hmm. prvými, oni tam sú tak všetko rozdeľovaní. Nejakú logiku to určite má, vie, že vedia títo ľudia tie roky, že ano. kto s kým sa môže a nemôže vidieť, stretnúť. No a to bolo veľmi podobné, tiež od nuly vlastne, veš, začínaš a po hodine to bolo úplne niekde inde. Viete, že tí ľudia si písali potom nejaké aj, aj kontakty na to spoločenstvo Dismasa, začali chodiť newsletter. a oni nevedeli o tom, čo sa deje vlastne dolu, lebo to je úplne oddelené. Odtedy vlastne už tam boli už niekoľkokrát, veľmi sa z toho teším, že tam môžeme ísť a teraz ideme tam znovu. A už sme boli aj u doživotných v iných mestách, lebo nie je to len v Bratislave, a je mi to vzácne. Takže dalo by sa povedať, že Boh tak postupne potváral tie dvere aj na tých ďalších väzniciach pre vás, preto aby ste tam mohli priniesť Evangelium. Ešte stále sa modlíme za nejakých zopár, mm -hmm. do ktorých sme veľmi tu žili zatiaľ sa to nepodarilo a verím, že to aj tam pán Boh dá. Vy ste aj v nahrali nejaké také cenečko s väzňami. Niečo sa mi marí. Áno, to bolo v Čechách, v Rínoviciach. Tam sa ukázalo, že ten pán je tomu úplne naklonený, že on mal nejako kamaráta veriaceho z nejakých, nejaké inej jednotky a tí sa spojili dali to dohromady a on nám vlastne na druhýkrát, ako sme tam išli, po roku, povedal, že on je s tým v poriadku, ak to celé nahráme. Dal to tým odsudeným vlastne podpísať, že ktorí by chceli, aby aj ich tvár sa tam ukázala, keďže tam už bolo nejaké modlitebné spoločenstvo a tam vlastne aj funguje duchovná služba. Tam majú takisto oni páni, ktorá sa o nich duchovne stará, mm. lebo tam je kňazov málo, ona to má na starosti, on sa chodí slúžiť a táto pani tam je z tej misie, tak to bolo také vzácne, že sme mohli, mali sme podpísanie, podpísali, že to chcú, že sú OK. Tí, ktorí nepodpísali, a chceli tam byť, tak boli v takej inej časti mm. toho celého a to bolo vlastne plné ihrisko, plný taký dvorec oplotený. A... Ešte tam bol problém, že vlastne v tom čase by musela byť násobne zvýšená ostraha. A keď sa pán rejtiteľ pýtal, že, teda, či by bol niekto ochotný, tak ľudia v rámci svojho voľna prišli do práce a povedali tak obrovskú zmenu na ich zverencoch, na tých odsudených, ktorú videli po tom prvom raze, že to si nevedeli predstaviť, že je možné. Takže oni normálne sa dobrovoľne ponahlasovali do tej služby. Čiže by sme boli tak vďační, že, že oni ich to chceli, oni tam chceli prísť, aby my sa mohli hovoriť evanelium. A dokonca do, tam možnosť priniesť aj ľudí zvonku, čo sa teda nestáva, ale mali dovolené ich aj rodinní príslušníci prísť wow. a nebolo ich tam málo. Boli za takým iným plotom, takom inom oddelení, ale nebolo ich tam málo. Čiže my sme ostali úplne hotoví z toho celého. Wow. Je to zachytené na kamerách, jak sme sa rozložili, tak sa spustil lejak kamery, začalo to na Nenormaje padať, <laughs> nástroje rozložené to si ľudia ako chálani, prehodili cez to nejaký igelit, cez bubný Kubo prehodil aj cez seba a začal hrať. A začali sme sa modliť. A jednoducho celý ten lejak, jak tam bol a malo prešať niekoľko hodín, tak sme hovorili, Bože, ja som sa neprišiel zabíjať čas. Ja som sa prišiel na Tvoje slovo. A Ty si povedal, že dnes ohlasím a budeme ohlasovať Tvoje meno. Dnes sme, si, my sme cestovali noc predtým a mali sme zase naspäť, to je fakt to ďaleko. <laughs> a hovorím, tu sme neprišli zabíjať čas. A tak menejšia Krista. Tu bude to, čo si vysníval Boh. Takže na tej kamere vidieť, že vlastne leje, leje 200 metrov od nás v okruhu na všetky strany. Tam nepadla ani kvapka, dokonca chvíľu svetilo slnko. Ale ten lejak tam je vidieť. Všade na vidia, wow. vidieť ako leje. Wow. Takže to je taký zážitok, že čo Boh chce, to si On zariadi. To je neuveriteľné. <laughs> to <on> je Otec. <laughs> Braňo, nielen ľudia na chválach a v službe Lech Life zažívajú zázraky, ale aj ty osobne vo svojom živote máš viac starkých momentov, kedy si zažil také nadprirodzené Božie konanie. A ja si pamätám, určite jedným z nich sú aj tvoje deti, ako si spomínal na úvod tohto podcastu, to, že ste vlastne nemohli mať deti a vlastne máte. Lekári vám hovorili, že, že nic z toho nebude, ale Boh povedal opačne. A pamätám si, ty si mal raz aj takú skúsenosť so svojím zrakom. Hm. kedy neviem, čo sa tam presne stalo, ale mal si pravdepodobne stratiť zrák, alebo proste mal si nejaký problém s očami a tiež tam nejakým spôsobom Boh zasiahol. Vedel by si hm. s nami zdieľať toto svedectvo. Hej, skúsim tak skrátiť. <laughs> Hej, ja, ja, som, si zasvietil do oka nejakou baterkou a za chvíľku na toto ostalo celé šedé hm. a nevidel som na to vlastne vôbec nič. Úplne, že nič. Tak som dobehol donútra, akorát tam bola u nás Gloria, lebo ona v dá týždne z roka býva u nás než príde, tak teda klimatizuje jet všetko. <laughs> Takže to my využívame a zdieľame sa spolu aj s ňou a ona s nami, máme to veľmi radi, tak som dobre, že počúvate, že ja nevidím. Tak začali sa Marta z Glorio hneď modliť a po, po, možno, po dlhom čase, možno 20 minút, pol hodina, začali jeden také bodky a keď hodíš farbu na okno a ona sa postupne steka, tak sa ukážu také jednotlivé nie, niečo. A hovorím, to je zlé. Tak vždycky to bolo také, troška to ustúpilo, ešte niektorí ďalší začali modliť a ja. na druhý deň som ho napísal nejaké veci, tak som to ešte v noci išiel písať, a voľať, ja nevidím, môjmu kňazovi Norovi hovorím, ja nevidím Noro. A on, tak sa chcem modliť. No, tak okolo pomoci som už videl, aspoň, ale rozmazal na to jedno oko, tak som to napísal, poslal. A vlastne takto pokračovalo, že som ráno vlastne na to okolo nevidel a som sa musel premodliť do toho, aby som bol schopný s ním vidieť tak po dvoch týždňoch, keď som sa niekedy vraceli, tak už som volal môj kamarátovi lekárovi, on je ginekolog, tak, má priateľov na každom poschodí, niekomu nejaké to dieťatko privedol na svet, čo je úžasné, ja hovorím, prosím ťa, tak on hneď hovorí, okamžite choď na očné, niekoho tam zohnal, on sa tento pozrie, tak tam vlastne som myslel, dám ju kvapky, idem domov. A oni teda, že mi je siednica. sietnica. Ja hovorím, že je, ako? A onže, no je to, to, zlé, je to, to, to odumreté, že vlastne už to len dohará, že to je vlastne, že to je koniec. Ale ja, ja potrebujem vidieť. Tak ma tam nechali v nemocnici a čo hľadať, lebo keďže to je to bolo vlastne akože infarkt z jednice, že zapchaté, tak to bude určite spojené s niečím ďalším. Oni nepískajú v ucho, oni že aha, tak to budú a už ďalšia diagnóza, uh -huh. nádor na nejakom mieste v mozgu, všetko to mali presne, že kde to bude. Vždy keď som zavolal domov Marte, Marta OK, tak sa modlila proti tej diagnoze, ktorú povedali, tak tu vlastne to vyšetrenie, ktoré ma potvrdil, vyvrátil, našlo inú a tak to vlastne išlo stále z jednej diagnozy na druhú, ale my už vlastne vieme, že keď Boh začne meniť nemeniteľné diagnózy, lebo každá z nich je nemeniteľná, tie, ktoré tam oni hovoria, tak už je dobré, už viem, že môj Boh koná. <laughs> no a takto vlastne som odchádzal po 4 rokov z nemocnice a z Božej milosti aj z tej takej láskavosti tých lekárov, z tej vyšetrení sa stilo strašne veľa za tie 4 dní. Aj to ako komentovali, <laughs> že som na očnom a viacej vyšetrení ako iný za roka na internom. Tak na očnola, veľmi som bol vďačný za toto pomoc. Veľmi vďačný. A keď som od odchádzal, tak vlastne mi dali čítať ten, tie veci. A tak som to čítal na spodok, lebo ja som vlastne stále prehlasoval tým okom, že a, verím, že uvidím dobrodenia pánové v krajine žijúcich. To bol taký verš, ktorý mi do toho celého prišiel a hovorím, halo, ty musíš vidieť v krajine žijúcich. Nie nejaký duchovný zrakovňa neskôr. Tak a len som to prehlasoval na tým okom. Stále. A a na vlastné oči uvidíš pát svojich nepriateľov, to som mi veľmi páčilo, hovorím, to, to som mi tiež. To chcem. Ej. A nielen duchovným zrakom, by som to si teraz pozrel, ako to na, to na diabol dostal na frak. Už dostal a ešte to musí pochopiť. A tak ešte keď mi priniesli tričko, také tabulové, Marta vtedy začala vyrábať také tabulové trička, tak jedna z prvých som dostal, a tam mi napísali kriedou detské, že už vidím, ani v uchu mi nepíska. Wow. A prímer sa by to, že to naozaj hovorím. Ešte to je úplne pravda, ale bude to. Ono, <laughs> čítajte. <laughs> čítal. ešte raz, čítal som to až na spodok, to spodný riadok, že nie, ten tam je zo srandy. Že to není možné. Ako to, že ľudia, ktorí majú menší rozsah poškodenia, není sú schopní vidieť. A vy tu, mi tu čítate tú tabulku. Wow. Hovorím, to celkom neviem, ale viem, že môj boh, jemu není problém s týmto okom čokoľvek urobiť. Wow. Za päti, keď som odtiaľ vychádzal, tak ma tam čakal niekto na modlitbu, že ja som tu na zodelne, prosím, môžete sa pomodliť, ja mám, a už to išlo. Po tie dvere boli ešte niekoľko, ktorí, ja mám tiež takýto problém, iní zase. A tak, amen, tak asi tu som nebol náhodou. A do toho mi niekto napísal, že potrebuješ HBO. No hovorím, tak teraz, keď nevidím, tak zrovna, HBO by som potreboval. No, hovorím, ale to bola jedna kamarátka, lekárka, niekto ďalší mi napísal to isté. A to bola hyperbarická oxigenová komora, kyslíková komora nejaká. A to je také, že ťa do niečoho a keď by ťa ponorili, tak tam zvýšať tlak. A tak dve z toho som stihol, lebo som im tvrdil, že ja musím o dva dní odísť na dovolenku. Že to sme na to sa tešili, šetrili a s deťmi ideme do Chorvátska a hotovo takže si normálny toľko hodín vôbec niekam cestovať. Ale vlastne po dvoch razoch, čo ma do toho zavreli, tak mne sa ten zrak obnovil. Oni tvrdili, že keby som prišiel do dvoch týždňov, to, to bolo po mesiaci, že to není šanca. Každý dne, ale že tak mm -hmm. vyskúšať. Ja hovorím, páne, ja, ja, zoberiem čokoľvek, čo mi ty cez ľudí ponúkneš, a, ale ty to musíš nadprirodzene celé posunúť z miesta, lebo každý z nich tvrdí, že sa s tým nedá urobiť. Takže oni urobia to, čo môžu a ty prosím sprav ten zbytok. No a mm. vlastne ten zrak sa nevrátil okamžite, ale vrátil sa prebehu niekoľkých pardon, mesiacov a oni keď si to fotili, tak si potom pozerali tie fotky, že keby boli naopak, to dáva ja zmysel. Ale takto vlastne, že aj komentovať, že si vlastne fotia zázrak. Takže mm. ja som veľmi vďačný za tých lekárov, ktorí to dokumentovali celé, ktorí k tomu hovorili aj tie pozbudenia, aj tú realitu aj hovor, opakovať tú realitu. Lebo niektorí hovoria, že nedovolia lekárom hovoriť o nich, lebo ich preklínajú. Oni môžu pomoc. <laughs> Veď potrebuješ počuť svoju realitu, aby a od koho iného, ako od neho, aby si mohol potom tiemu svedčiť o tom, čo robí Boh. Mm -hmm. Takže to je také, no. Je to požadná nemať priateľov lekárov. A, a Boha, ktorý nad tým celým je. <laughs> Otca. Braňo, pred týmto podcastom si uh, spomínal ešte, že musíš si vypnúť budík. Lebo máš nastavené budíky na, <laughs> na nejaké Božie slovo z Izaiáša, ktoré si spomenulo. A mne sa to pripomenulo vlastne s tým prehlásením, ktoré ti deti napísali na mm. to tričko. Vlastne mm. o tom, čo ešte nebola realita ale bola realita niekde v duchovných sférach. A na čo máš nastavený ten budík? Mám to nastavené 7-krát za deň, je to po hodine a je tam, že Iza je 53,5, jeho na my sa boli uzdravení. A je to preto, aby sa mi to do tej mojej palice dostalo. <laughs> mal, mal som tam mať nejakých ne, pár dní, som si povedal, že dám to na pár dní, ale už to tam mám niekoľko rokov. A je to niečo, čo potrebujem ja, lebo si vlastne uvedomujem, že keď som nad postielkou nejakého dieťaťa k tomu dali dva týždne, tak ja nemôžem vidieť veci vlastnými očami. Ja ich potrebujem vedieť iba tým, čo hovorí Boh. A keď tu dieťa potom odchádza z tej nemocnice po vlastných, oni všetci vedia bol Boh. Ja si pamätám jedno také svedectvo, keď hovoríš o deťoch, um, neviem či to bolo na Gazon konferencii alebo Gazon turné, ale pamätám že si vysvietil na projekcii takú SMS-ku, ktorú ti poslala jedna mamička. Myslím si, že sa to týkalo toho, že tomu dieťaťku prestalo byť srdce, uh -huh. ale potom vlastne sa narodilo v poriadku. Dobre som to... Áno, áno, áno. Tam to bola taká situácia, kde bola škola chváli niekde v inom spoločenstve. Tam zavolali sa na záver len tých ľudí. A ak sme šli do, do hradu, tak Boh mi hovorí, že povedzie, že babetko, ktoré čaká, bude veľkým požananím pre jej rodinu. Tak zaprvé to brúško nemuselo byť vôbec tehotenstvo. Aha. A povedať vlastne, že nie, že je tehotná, keď nie je tehotná, by bolo dosť Ahoj. <laughs> tak hovorím, pane drahý, nemáš niečo ľahšie, ale už tam čakali ďalší, <laughs> takže sme išli ďalej. Tak hovorí, a ona na tom hovorí, že, že neskoro, lebo to babetko je mŕtve. Hmm. Ja idem vlastne o 2-3 dní na čistenie. A hovorím, vieš čo, neviem, ale mne Boh povedal, že bude prehať s veľkým požehnaním. A s tým sme išli ďalej. A ona potom napísala, že sme už poznali mm. predtým, a ona, ona hovorí, že tak stojím na tom slove, že čo diabol ukradol, musí sa 17-násobne vrátiť. A on hovorí, vieš, to, prehlasuj to. A prehlasuj, prehlasuj život. A ona hovorí, OK, skúsim to. Tak prišla na ten piatok na to čistenie. Lekárka hovorí, viete čo ešte sa pozrieme. Čo neobvykle, na ultrazvuk, že ich to pozrieť a ona hovorí, že si diečko bije. A vlastne konštatovala, že to dieťa má dva týždne oneskorenie. Čiže to nesedelo s ničím a bolo jasne zdokumentované, že ten čas, čo babetko nežilo, tak aj lekári ho potvrdili. No a ono potom vlastne stále hovorí ako ďalšiu chybu, ktoré to babetko má, stále ju s niečím ďalším vystrašili, vyplašili. A čo ona to povedala, bolo, že musela som sa niektoré rána sadnúť za klavír a prechváliť až do toho miesta, kde som bola schopná Bohu dôverovať. Lebo ten strach ma išiel zničiť. A hovorím, wow, tak to je veľmi aktívny prístup, prehlasovania a chvál. Mm -hmm. A vlastne babetko sa narodilo úplne zdravé, úplne v poriadku a dokonca my som ukrsný, takže... wow. mu krstný, sa z toho teším. <laughs> Brán, ďakujem ti veľmi pekne. aby ja som v tejto chvíli v našej relácke prešiel k otázkam, ktoré mali ľudia na teba na Instagrame. Uh, je ich Ja, celkom som, ja som v pohode, lebo Michal povedal, že má odpovede. Áno. Takže... To je náš kameraman dnes. Teším sa, Miško. Už sme ťa zradili, že si tu. Pozdravujeme, pozdravujeme nášho kameramana Michala, ktorý priatelia, vďaka ktorému môžete počúvať a pozerať tento rozhovor. Takže... Bohu, ďakujem za teba. Michal, si tam. Dobre, prejdem k tým otázkam, Braňu. Ako odpovieš, nechám na teba. Um, idem teda na prvú. Braňo, kedy sa ti najlepšie chváli? No vždy vtedy, keď vnímam, že je ten čas. <laughs> keď Boh, boh má to dovedené to miesto, tak verím, že to je presne to. Ale vlastne aj v hoci, kedy to je. Ja to mám rád. Ďalšia otázočka. Pamätáš si svoje prvé chvály, ktoré si viedol? To bolo na tej skupinke, kde sme sa vlastne tak nejako spoločne obrátili. Väčšinou ich vedel buď Rišov alebo tento Braňo, ale potom zrazu mi dali gitaru, že a teraz ty. A ja som si uvedomil, že to je niečo úplne iné, ako sa vtedy. dovtedy. Dovtedy som spieval o Bohu mm -hmm. a teraz to konečne bola moja modlitba jemu. Moje spev jemu, moje hranie jemu. To bolo zrazu niečo, na čo som sa celé roky pripravoval a nevedel som na čo. To bolo na toto. Wow. Ďalšia otázka. Jeho najobľúbenejší zázrak, ktorého bol svetkom najblúbenejší zázrak. Máš taký? Ty brďo, ja hovorím, že deň bez zázraku je zabitý deň, takže... <laughs> <laughs> ale ale že to by sme mohli celé hodiny hovoriť. Asi to, že máme deti. Mm. Nemôžeme ich mať a Boh ich dal. To je taký obrovský zázrak, ktorý rukolapne každý deň vidím pred sebou s ďačnosťou. Ďakujem. Ďalšia otázočka. Ako vnímajú vaše deti vieru? Je to pre nich iba náboženstvo, alebo v tom vidia niečo viac? my sme sa modlili a prehlasovali nad nimi to slovo, ktoré sme dostali, že všetky naše dietky budú učeníkmi pánovými. Čiže my sme od začiatku stáli na tom, že budú učeníkmi. Teda nielen niekým, kto o Bohu vie, ale kto sa ním necháva denne učiť. A keď od nich počujeme veci, ktoré s Bohom žijú a to len tak medzi rečou niekedy pustia, tak si uvedomujem, že tam, kde my máme náš strop, tam oni ma ešte len začínajú, tam majú podľahu. Mm. Tak sa z toho teším a, a veľmi sa modlím, nech, nech si to môžeš s Bohom užívať každý deň, nech môžeš užiť s Otcom. Braňo, ďakujem. Ďalšia otázka. Čo ti pomáha, keď máš pocit, že Boh je ďaleko, aby si sa mu zase priblížil? No to znamená, že ja som ďaleko. Ja <laughs> <laughs> je tam stále. A pre mňa to je taký, taký čas, že... Ďaleko. Veďže ja stále sa snažím si pustiť, mám, to, to sa pustí automaticky, musím uh -huh. pustia pesničky z mobilu a tam mám len chvály. Takže tam celé to nejako načítava a to ide nejaký random. <laughs> Takže to je taký čas, keď neviem, či ma drží po kope. No a keď ja nemám to čerstvé s ním, tak, tak vtedy, vtedy zistím, že ú, že potrebujem, páne, potrebujem ťa. Aj teraz cestou to som hovoril, že také rýchle ráno to bolo, tak to bolo veľa, že... Ja ťa tak veľmi potrebujem, páňa. Jak som opustil akurát Bože slovo, som vnímal, že Jan 10. kapitolu, tak mi išla do kolečka, tak zrazu veta, ktorú som počul tisícekrát, zrazu pre mňa ostal niečím, nad čím musím teraz vážne porozmýšľať, lebo tam bolo, že ja som dverek ociam. To, že sú dvere k ocovi, to, že one dvere, vieš, k spaseniu, Aj. je tam ďalej napísané, ale dverek ovciam, to by znamenalo, vieš čo, <laughs> že všetci tí ľudia, ktorými sa stretávame, tak on je tým kľúčom k ich srdciam a my nemusíme strácať čas tým, že sa budeme ťažko prebojovávať. Ale že on automaticky tým. No tak to už musím pracovať. Ešte Ešte o čerstvé. Ale ďakujem ti veľmi pekne aj za takéto čerstvé zjavenie. nám si... <rý> ponúkol. Ďalšia otázočka. Ako vznikla spolupráca s Davidom Janočkom a s vedením Chvál spolu s vami? To bolo jednoduché. On chodil s Monikou, nie s Monikou, s Maruškou Mikloškovou a my sme sa stretli na nejakých aktivitách. Predtým som o ňom len počul, videl som ho z toho, z takého z tak diálky, zazrel som ho v takom nejakom hejne reperov <laughs> a, a, potom vlastne to jeho prežívanie s Bohom mi bolo veľmi sympatické. Boli sme spolu na viacerých takých službách pre deti z detských domov, kde nás tedy zobrali Mikloškovci spolu, to bolo veľmi vzácne. A tak nejako, keď sme sa spolu dostali do workshopovej skupinky a workshop bol a, od nejakej piesni, no tak hovorím, tak pozri, dám refrén a ty daj rap. Takže ja som s tou mojou časťou urobil refrén s tými deckami tej piesni až teraz vidím na CD-čku. cd CDčku wow. sa vyrába, znamená, že ja, toto som ja a on, on zase urobil do toho nejaké trikrát rap a tie decka mm -hmm. to tam narepovali a veľmi také príjemný to bol. No a potom sa objavil na nejakom jeho repet. Áno, áno, v klipe aj to tu vlastne spomína <laughs> ďalšia otázka, pretože tam vlastne tancuješ s závidom a on o tebe hovorí, že vlastne si dávaš chvály každý deň. A tu je otázka, <laughs> že dáva Braňo každý deň chváli, ako to spieva Puerdej? <laughs> áno. Každý deň Boha chválim. A začínam ráno s tým, že otvorím oči a poviem, Ježiš, milujem ťa. A iba hovorím, aké úžasný. Ale nemusí to byť spievané, že? To nebola otázka. Nie, nie, nie. Nie vždy, keď spievané. <laughs> nie, nie, nemusí. Braňo, <laughs> ďalšia otázočka. Uh, poprosím o modlitbu, aby som lepšie rozprával. Videli sme sa v klíne. Pravdepodobne možno je teda niečo pre teba. Uh, tak, Pane Ježišu, prosíme ťa, čo si začal. Viem, že aj dokončíš si, dobrý boh. Tak sa teším na tú, na tú omegu. Keď ty si alfou tohto mladého muža, predpokladám, že nači muž? Uh, myslím si, že je to muž. Tak amen. A, tak uď aj omegou. Amen. amen. Ďalšia otázočka. Kedy bude ďalšia prorocká konferencia? Ja už viem, kto to je. Dobre, už. Áno. Ne tak dlhšie dochádza. Ja to chápem. Znel v tej otázke tak, že pravdepodobne <súrť> máte <súrť> nejaké spojenie, že sa poznáte. Takže tak o to viac Mali sme tam chvály pre dvoma týždňami, večer, tak, večer okay. o 9. Ja som išiel z Bratislavy na otočku a oni tam prišli, boli z rôznych štátov, uh -huh. tak sme mali také anglické chvály do noci. Spívaš aj po anglicky? Keď treba. Dobre. <laughs> <laughs> Veľmi dobrý prístup, to sa mi páči. Keď <laughs> treba, tak som tu, pani, použitýma. Ďalšia otázočka, Bráňo, kedy bude ďalšia prorocká konferencia? My sme plánovali, že o rok, ale podľa všetkého, podľa toho takého nejakého návalu a dopytu dáme asi na jeseň ešte jednu. Výborne, takže pozdravujeme. Ďalšia prorocká konferka bude na jeseň. Môžete sa tešiť. Posledná otázočka. Je Boh rovnako prítomný na veľkých naprodukovaných akciách ako na malých autentických stretnutiach? No, Juko, tak to je otázka na teba. To už sa k tomu <totipra> dostali. Ja ten, čas. Ja ten čas. Ako to vnímaš? <totipra> tak ja verím, že áno, že aj tie naprodukované akcie sú autentické vo svojom zmysle. A veríme, a aj keď ich produkujeme my napríklad, tak ich naozaj robíme v tej viere, že ak si to pán Boh celé nepoužije pre svoju slavu, pre to, aby sa niekoho dotkol, alebo aby zmenil niekoho život, tak je to celé zbytočné. Um, takže odpovedal amen. by som, že, že verím, že, že áno, že to je určite úmysel. Miško, dobrá odpoveď môže byť? Dobre, pričivo. <laughs> Bráňo, tak vidíš, nakoniec prišlo k tomu, že padla otázka no, vidíš to, Padlo to <laughs> sa. Naplnilo sa to slovo na <laughs> Ak tam nebude tá malá obyvačka na tom veľkom pódiu, tak Presne sme tak. niekde zahodili šancu. Tá Ta malá tak. obyvačka tej skupinky, kde vychádzajú ťažké veci a kde Boh uzdravuje, tak sme premrhali šancu, že? Je to tak. Okay. Amen. <laughs> Amen. Brad, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si prišiel, že si s nami zdieľal svoje srdce tu uh, aj pre ľudí, ktorí nás počúvajú a sledujú. Priatelia, naozaj veríme a modlíme sa aj spolu s braňom, aby to bolo pre vás nielen povzbudením, ale aby ste naozaj zažívali doma, keď to budete počúvať alebo pozerať, keď si to pustíte možno v aute na nejakej ceste niekam, aby Boh konal vo vašich životoch, hmm. aby sa diali zázraky, znamenia divy, aby Boh potvrdzoval to Amen. slovo, ktoré, ktoré tu dnes zaznelo. A budeme veľmi radi, keď nám o tom dáte vedieť, keď nám napíšete a povzbudíte aj našu vieru. Praňo, ďakujem ti ešte raz. Aj ja, ďakujem. Veľa požehnania, priatelia vidíme sa pri ďalšom podcaste. Amen, ahojte. ahojte. <laughs> Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neújde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Godzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.